Dobrý deň, takže update ďalšieho videa, ten váš hnoj, čo predávate, opakujem hnoj, tak tu, čo som nahrával video, že čo to nešlo, tak som to musel rozobrať, celú tú lištu dať dole. A je tu vidieť teda, normálne tam predtým išlo, že ten mechanizmus je zlomený, čiže tento váš hnusný hnoj, proste vymenené. A to, čo doteraz išlo, nejde. Zážeme si. Táto ako jedna z mála išla. Áno. Voilà! Voilà! Nejde. Takže dáme vám do mailu, že proste chceme to celé vrátiť. Hnoj si môžete spáliť alebo dať niekomu druhému. Pokiaľ nie, Slovenská obchodná inšpekcia alebo podobne, akože dovidenia. Toto je proste, prestaňte tieto, buď začnete predávať normálne veci, lebo mali sme už roletky od inej firmy, ale tento váš hnoj, čo predávate, tak to je proste, to není normálne. Dovi.